Štefan Hajdín, Kvočka. Na, pi. Kde si moja pekná, moja dobrá chudielko? Co sa ti volá, co stalo? Už tretí deň vyvolávajú tetka Kučerka svoju najlepšiu sliepočku, ktorá nie a nie sa objaviť, ba ani ohlásiť. Keď už jej nebolo štvrtý, ba ani piatý deň, požalovali sa susedia. Čuj, moja dušo, hovorili cez spod. Nevím, co sa stalo s tú moju kropenatú slepku. Už není 5 dní a co ju volám, to ju volám, není po ní ani chýru, ani svichu. Už si aj myslím, či ju nejaký tchor, láska, lebo bola to takého nesprovodzilo ze sveta. Byla by škoda. Však byla aj moja najlepší nosnica. Veru, každý deň znášala vajce. Ba niekedy aj 2, a koľko vajec s 2 žlúdkami. Co nepovíš, čudovala sa suseda, že by niekerá slepka znášala aj 2 vajca za deň, a to s 2 žlúdkama? To som ešte neočula. Ja veru nevím, ale hádať sa s tebou o to nebudem. Dušo moja, nevíš si predstaviť tú moju slepku, keď mela kurence. Však cudzí sa k ní nesmiel ani priblížiť. Veru, taká to byla slepka. K nezaplaceniu a vtíl jí nemá. Zalamovali rukami, ako keby prišli ochranu. Oprobuj sa opýtať hen Juru, druhého suseda, či ho niekde nevidel. Mohla aj niekde skapať. Víš, máš pravdu, opýtam sa ho. Ale že by skapala? Ne, to neviem. Však byla zdravá jak repa. Tú zveru nečula nikedy zakašľať. Že by to byl preca ten tchor. Však víš, že potvora má škrtná, už tu raz jeden byl, a koľko kurenec a slepek teby aj mne podávil. A ja nevím, či to nebyl aj nejaký dvojnohý tchor, jak Jura. Dosť sa o nem vyprávia, že víc tých kurenec a slepek zí, jak si dochová. Nevím. A pustili kvapku podozrenia do životetky Kučerky. Predsa sa ho musíme opýtať. A tak aj urobili. Lenže to opýtanie vyznelo ako obvinenie z krádeže. Tak sa mňa na tú vašu slepku pýtáte, ja keby k vám ju byl zedel. Trefina uzagága. Na dovíči aj ne, však sa šelico šušká. A co sa šušká, aj ne mi to povedzte, však potom uvidíte. Na co bych měla vidět? To, o čem celá dzedzina dávno ví? A co mi môže taký pán, jak si ty ukázať? Snad to perí z mojej slepky? Alebo ešte aj z druhých? Tetka hrdo pohodili hlavou, akože už ťa mám, ty zlodej. Keď to počula susedová žena Katerina, nemohla zostať mimo hry. Jazyk ju už svrbel, a keďže ho mala dobre nakrúsený, trafila kosa na kameň. Co to povídáte, vy stará bosorko, že sme zjedli vašu prašivú slepku? No a co ste sprostá? Kto by sa nad týma vašima chrbnýma škarbala na ohríšiu? Však tento by to urobil, v živote by nechcel zebrať slepačinu do huby. A to si každý rozmyslí, dojdu takú dobrotu kvôli vašim krpálom. Tetka Kučerka boli však tiež známa jazyčnica. Vychrlili zo seba sériu nadávok podobných gulometnej palbe. Však zakončili palbu jednoznačným vyhlásením. Tá slepka a tá bosorka vám dojde draho. Za tu vám vyženem krávu z maštale, tak veru pôjde. Na co si ty myslíš, ty ostudo jakási, opakovala pálku Kača. Však aj v tvojej maštali sú krávy, ktoré sa dajú vyhnať. A aj sa vyženem. O to sa postarám zas ja. Bo ja sa postarám, však to vidíš, ty drňo. Drňa bola nadávka, na ktorú sa tetka Kača veľmi hnevala. A ten, kto ich takto nazval, mal to v nich navždy prehraté. O tom však tetka Kučerka vedeli a preto ešte raz zakričali. Drňo! Co to povedala, ty stará bosorko, že ja sem hen táto, že sem to povieť, že si drňa. Co sa to bojíš povedať? Drňa si, aby zviedzela. Drňa, ešte raz drňa. Na tak teda, kričali tetka Kača nahnevaná na puknutie. Co nekričíš o tebe, jak to bosoruješ? Jak letáš na metle, ale do v noci krávy vydájaš, jak sporobila piečkovým chlapcovi a v čilmu rostne živá kost z nohy. Nevíš, proč pokapali dbajoví svine? Dobre, ty víš, ja sprídem, ty bosorko. Na krik sa zbehla kopa ľudí a veru prišli si na svoje.
lebo nie len počuli, ale i videli.